Predstavte si, že hackeri sedia vo vašej sieti už 3 roky a vy o tom neviete. Presne to sa stalo stovkám firiem po celom svete. Vítajte opäť po týždni pri ďalšej epizóde Security Sunday, vášho týždenného prehľadu noviniek a zaujímavosti zo sveta cybersecurity, ktorý vám prináša spoločnosť Cisnet Shield. Čínska APT zaútočila na viac ako 600 spoločností v 80 krajinách po celom svete. Čínska skupina APT, známa ako Salt Typhoon, práve uskutočnila jednu z najrozsiahlejších a najsofistikovanejších kybernetických kampaní v histórii. Kampaň, ktorá je aktívna minimálne od roku 2019, začala útokmi na telekomunikačnú infraštruktúru a následne rozšírila svoj dosah na vládne inštitúcie, dopravné a vojenské systémy po celom svete. Skupina zaútočila na viac ako 600 organizácií po celom svete, pričom len v Spojených štátoch bolo postihnutých viac ako 200 subjektov. Medzi konkrétne obete patria Verizon, AT&T a T-Mobile. Technické metódy skupiny Salt Typhoon nie sú nejako zvlášť sofistikované. Skupina sa nezameriava na zero-day exploity, ale využíva známe, často neopravené zraniteľnosti v sieťových zariadeniach od hlavných výrobcov. Zameriava sa predovšetkým na CV 2018-0171, CV 2023-20198 a CV 2023-20273 v zariadeniach Cisco, CV 2023-46805 a CV 2024-21887 v produktoch Ivanti a CV 2024-3400 v systémoch Palo Alto Networks. Cisco Talos odhalil, že hackeri často získavajú počiatočný prístup pomocou legitímnych prihlasovacích údajov namiesto exploitov a sú schopní udržať si prístup do cieľového prostredia viac ako 3 roky. Na udržanie persistencie používajú pokročilý malware, vrátane backdooru Ghost Spider a rootkitu Demodex. 27. augusta 2025 vydala koalícia 13 krajín vrátane Českej republiky spoločný bezpečnostný built-in. Táto koordinovaná reakcia predstavuje jednu z najrozsiahlejších medzinárodných reakcií na kybernetickú kampaň v histórii. Je nevyhnutné, aby organizácie v kritických sektoroch, ktoré sú terčom útokov, venovali pozornosť tomuto medzinárodnému varovaniu o hrozbe, ktorú predstavujú kybernetickí aktéri využívajúci verejne známe a teda opraviteľné zraniteľnosti. PromptLock, prvý AI-powered ransomware. Spoločnosť ESET nedávno odhalila revolučný ransomware s názvom PromptLock. Je to prvý ransomware, ktorý využíva umelú inteligenciu na generovanie škodlivého kódu v reálnom čase. PromptLock je naprogramovaný v jazyku Golang a využíva model GPT-OSS-20b od OpenAI prostredníctvom lokálneho rozhrania Ollama API. Tento otvorený jazykový model bol vydaný spoločnosťou OpenAI až začiatkom augusta 2025 a my už čelíme ransomwareu poháňanému umelou inteligenciou. Unikátnou vlastnosťou PromptLocku je jeho schopnosť generovať prispôsobené výkupné správy na základe typu napadnutej infraštruktúry, či už ide o osobný počítač, firemný server alebo dokonca systémy SCADA. ESET varuje, že variabilita, ktorú ransomware poskytuje, predstavuje nové výzvy pre detekciu. Ak je implementovaný správne, detekcia môže byť veľmi komplikovaná. Zaujímavým technickým aspektom je, že PromptLock nestiahne celý model, ktorý by mal veľkosť niekoľko gigabajtov, ale útočník môže jednoducho vytvoriť proxy alebo tunel z napadnutej siete na server s Ollama API a modelom GPT-OSS-20b. Zero Click Exploit ohrozuje WhatsApp. WhatsApp nedávno vydal núdzovú bezpečnostnú aktualizáciu kvôli objaveniu kritickej zraniteľnosti CV 2025-55177, ktorá bola aktívne zneužívaná v sofistikovaných spywareových kampaniach. Táto zraniteľnosť s hodnotením CVSS 8.0 ovplyvňuje WhatsApp pre iOS a macOS a súvisí s nedostatočnou autorizáciou synchronizačných správ medzi prepojenými zariadeniami. Problém objavili interní výskumníci z bezpečnostného tímu WhatsApp. Najzávažnejším aspektom tejto zraniteľnosti je jej kombinácia so zraniteľnosťou Apple CV 2025-43300. Zraniteľnosť Apple sa týka chyby Out of Bounds Write v rámci Image.io, ktorá môže spôsobiť poškodenie pamäte pri spracovaní škodlivého obrázku. Keď sa obe zraniteľnosti skombinujú, vytvoria reťazec exploitov Zero Click, útok, ktorý nevyžaduje žiadnu interakciu zo strany obete. Tento incident nie je ojedinelý. V marci 2025 WhatsApp riešil ďalšiu zraniteľnosť typu Zero Day, ktorá bola zneužitá na doručenie spywareu Graphite od spoločnosti Paragon.
Podobne ako v súčasnej kampanii, aj vtedy boli hlavnými cieľmi novinári a aktivisti. WhatsApp odporúča postihnutým používateľom vykonať úplné obnovenie továrenských nastavení svojho zariadenia a udržiavať operačný systém aj aplikáciu v aktuálnom stave. Dôvodom pre drastické opatrenie obnovenia továrenských nastavení je skutočnosť, že aj keď WhatsApp opravil svoju časť exploitu, operačný systém zariadenia môže zostať kompromitovaný malvérom. Útok na Salesforce. Novoidentifikovaná skupina UNC 6395 kompromitovala OAuth a obnovovacie tokeny pre chatového agenta Drift, čím získala prístup k API tenantom Salesforce vo viac ako 700 spoločnostiach. Za 10 dní útočníci spustili štrukturované SOQL dotazy na objekty Cases, Accounts, Users a Opportunities, systematicky exportovali údaje a mazali úlohy, aby sťažili forenznú analýzu. Kľúčovým faktorom ich úspechu bola dlhodobá platnosť a vysoké oprávnenia tokenov, ktoré Drift vydal pri integrácii so Salesforce a Google Workspace. Keď sa token dostane do nesprávnych rúk, stáva sa univerzálnym vstupom do prostredia SaaS, bez potreby prelomiť MFA alebo firemnú VPN. Reakcia dodávateľov bola rýchla, ale odhalila aj slabé miesta v štandardných prevádzkových postupoch. 20. augusta Salesforce a SalesLoft spoločne zneplatnili tokeny a odstránili Drift z App Exchange. Google následne deaktivovala všetky integrácie Drift e-mail. Správcovia však zostali s náročnou úlohou prejsť všetky protokoly a vyhľadať anomálie. A tým sa končí zhrnutie za 35. týždeň. Ak sa vám epizóda páčila, budeme radi za like a odber a ak chcete vždy o novej epizóde vedieť ako prvý, nezabudnite kliknúť aj na zvonček. Tieto ako aj ďalšie novinky a zaujímavosti nájdete vždy na našom webe a sociálnych sieťach cisnetshield.com. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšej epizóde Security Sunday.